Všetko sa to začína na týchto miestach. Zábava, alkohol, nadviazanie kontaktu. Začnite. Čo je? Čo zazeraš? Vlogujeme do piče. Ježiš, ja som teraz vynechal ten zvuk, zapni to. No tu je prevodovka, takto. Teraz ja. Nebudem sa pozerať dozadu. Asi zavri dvere, Adam. Asi zavri dvere, Adam. Čo? Haló? Haló? Počkej. Vykupujem starý nábytok, červotočivé, aj nečervotočivé. To je menšie oveľa, ne? Čaute, na stráž! Čo ti jebe, dneska som bol vo Fresh Markete, som si dal. Čo piješ, vodku, ty koko? No. Isis? Aha. No čo vo Fresh Markete? Som si dal rezeň so šalátom, vegánsky kokot a lepšie to bolo. Ja. O, toto daj. To mňa baví to, že keď si nedáš meso, tak keď sa nájdeš, Separ je vegan. Musíš hibernovať 2 hodiny. To s tým bude otravať, jak všetci. Lebo keď sa bežne normálne naješ, že si zajebeš steak. Čo koko, ty ja sa budem utrávať všetci, čo tebe vypadali vlasy a zuby z mesa, ty debil. Kurva, ja som si nevzal. Jemu vypadali zuby a z vlasy z chudoby. Čo nemáš čo jesť, tak žereš cigarety, ty kokot. Kokot. Tvoj otec ťa nepočuje. A volá ti len vtedy, keď sa volať niekomu inému a pomýli sa. A úplne ty kokot. Tvoj show vyjde smeti v roku 2009. Tvojich nosil domov. A potom si ich jedli. Kam, moje rodičia boli super. Pracovití, starali sa. Teda, že si to nepodedil. Dneska vystupujeme NDMS Tour Košice Multihalal. Kokot Multihalal je dobré. A Multihalal? To je keď robia one, keď pomaly vykrvácavajú kurata. To je Multihalal. To je inak super, že ja som točil vlogy a zo mňa si robia piču, že čo, točíš si vlogy? A teraz čo sa deje? Povedzte. Sa im to zapáčilo, zaujím, že dobre a no, teraz... No ale ty si točil vlogy, keď si mal robiť hudby na album, ty kokot. Ale to je jedno, ale je proste... To jedno. Ty si točíš vlogy, my točíme love. Joj. Naozaj? Čo ti jebe? Ty sprostý kokot. Jebnutý zlapec. Najlepší sú taký, čo spraví úplnú pičovinu, skoro ťa zajebe, ty mu zajebeš diaľkové, trúbiš a on potom sa zaradí za teba blika. Zastavte všetci, lebo tu bliká polícia, ty kokot. Zobere vám rodný list, debili sprostý, ty kokot. Čo za deň? Ďalší policajti. Ne, ten môj majak, to je fejkové. Ja sa nomé rozplačem, ty kokot. Rozplačem sa, nomé sa, zabijem a rozplačem sa. Ty burgundský pes. Miešaná zelenina sa dá tak urobiť a vegánna sála a tie sa dajú urobiť aj tak, že menej pikantné, trošku korenené to bude, alebo cicier. Tak to je indická kuchyňa, čo tu chceš na korenené. Alebo šampiňa. Ne, ako korenie je v pohode, ale nechcel by sa, aby mi zhorela hlava. Ja, tak si pláve. Ale ja si zatiaľ uvedem, kým on sa zlonek zblázi. A prečo je hento? Šikaní, sweet je čo, prosím nás? Čo je, aké šikanji? Šikanji. Šikana je toto a sweet je sladké. Šikanji, to je taký mix vlastne, meta, zázvor, kúrenie. Taký viac sladké to je. Aha, dobre, ja si to dám. Skúsite. Ďakujem. A nevieme do pozadia pustiť žalospev pre Rakšašu? Taký kokot. Ježiš, taký Kriste, ty si úplný kokot. To je Rakšaša. To je v překladu. Zombie. Technicky nemrtvý. Prosím vás, to, že som sa rozhodol jesť jedlo na báze
vegetables na báze rohošky. Ty koľko si to dojebal. Chalani, buďme všetci na mobiloch, to bude super. To je údeľ. Pozri, aha, po levočke, jak sa ich ozohrila. Ko... To je z fritézy? Nie. Však sa nám dobre vyzerá ináč. To bude aký koncert po tej polievke? No. Črevný. Toto je brutálna reštaurácia ináč. Prečo tu nikto není? Lebo už pomaly končíme, ale si už tak zvykli, že... Jaj, no. Lebo dobré jedlo. Veľmi dobré, no. Nepoviem, že pičovina, fakt dobré. Banda kokotov, no. Môžem hoviť. Môže mi pár ochutnať, ale že... Dobre. Čo? Môžem. Cítim mango a jogurt, ne? Super. Akože sú niekto v pohode tie veci, no? Je, to lebo tam majú z Anglicka, vieš, oni tam majú napríklad aj vývar. Napríklad aj... V tetrapakoch majú vývar. Povedz to, že to pičuje. Povedz R, napríklad. Napríklad, že majú detku, že... A to bola taká má posledná žiša. To bola taká má posledná žiša. Facku. Je to zmožno, že sa sem už nevrátime, takže... On určite bez nás ne. Vy ho poznáte, doktor? Neviem, prečo ma točí. Svietia one. Hej, jasné, v pohode, one robili. Piču Ribaldi. Nemám. My chceme dať skúšku na nemu, nechceme nemu. Patrí. A ešte aj tebe mikrofon. Laško, vyťahneš na majky a hubu. Jak hoci, čo si si dal dnes, strašný výtlak, ja mám plný pek. Ježiši Mária, bol som ozopitý. Čo, prečo je tu hovno? Ty si stúpil do kula? No ne však teraz, ale vtedy, tu je nové kulo. Ne. Poď sem. Tak to si musel ty, s druhými botami, alebo čo? Jak ja som... Koľko to musel? Ja nemám nič. A mal si tie isté boty? Ja si iné nemal. Tak to je Lácov život tu iba. Podávam si ruky s mojim gangom, keď sedíme v kufri, v húde, kde sme vyrasli z ulic. Teraz krúžim Mercedesom, stále s rovnakými ľuďmi, oh yeah. Košice sú moje city, keď jazdím ulicami, cítim sa jak vipsy, hustle. To je to, čo vtedy cítim. Čo si našiel? Ja som klikol, že obedy a vyhodilo mi pičovinu, že stiahni si aplikáciu TripAdvisor. Ale to obedy, keď napíšeš. Obedy je hrozné. Jebe, však to sú, že... To je koko. No, Koložvársky, čurák. Dal som, že najlepšie restaurácie Košice, vieš, a tu máš, že sekciu. Lukáš. Čo, Lukáš, do piče, čo? Jebem ti na tú hlavu skurvenú. No, kaserom ťa vyfarbím, ja kokota.
Kokot. Ty kokot. A kurva chlopaku. A kurva. E, Menej o piča, bo te vidaš kurva vysno álot, derek. Sopky a fasomot. Vidaš kurva álot. No. Nechoďte hore, buďte unavení. Unavení miesto. Aha. Unavení miesto. Spôjme žerať ty kokot, len indické hovna zeleninové. Ne, to je super jedlo. To je jak Jackson, daj detsko držo za nohy. Hej, Majko, Jackson. Rozvíte sa, občania. Môžeš byť oblečený jak mím? Môžeš mať mokrú bundu? Ale dobre, ne, ja si nerobím tak srandu, že by si mal byť defenzívno, ofenzívny náspäť. Ja viem, to ja som si zábrne kúpil zlo. Kúpil. Nenašiel si. Musím sa zbaviť bajgla. Vyzerá, že to bude lepšie. Sadni si, koľko drevený. Dal som si jeden curry chicken. Chicken. A k tomu yes. Stuk na paličke. Yes. Toto si dám. Čo si dáš, panír? Panír butter masala. Ty si špekulant. Butter masala. Čo koko, si všetko sú same bomby. Štiebe. Poľa to všetko chutí rovnako, len to ináč je zafarbené. Dajte šerofat. Je tam by listek. Tak si vybídaj. Ja, aj ty nemáte listky. To lebo si cigáňa, oni sa nemajú rádi. Hej, lebo oni nejsú vlastne tiež. Chili chicken. Hnuškový nápoj kapi. Chicken. Oh, chicken. Kokoti úplne. Väčšinou často sa v sobotu hľadáme. A príde to až večer. Ja som ináč nepil alkohol včera a zavával som sa primitívne. To je nevyspatosť. To rozháňam. Nám stačí nevyspatosť. Baklažen chutí iba kurva. Prečo baklažen? Ja neviem, máme to tak odsledované. Baklažen, keď ti chutí baklažen, tak si kurva. Väčšinou. Indický rečný sír. Neviem, nezablokujú kanál, keď budeme mať naše vlogy, lebo... Čo? To, ja? To sa previedí. To sa prestrihne. Európska únia nám zablokuje. Snad sem ale dojdu, že sa nechodia iba fajčiť kuchári. Že sme nejsú také miestnosti. Zase asi okopčí Mikyho výber. No ináč aj ja, lebo ja neviem, čo by som si mal dať. A tu je, že mango chicken. Ne, dobre, budem držať s vami vegánstvo. Však daj si, čo chceš, koko. Sa mi nepostaví koko do decembra. Ne, nepostaví. Koho to jebe. Jdeš domov a zmlátiš ženu. Hey, svojim Taj Mahalom. Hey. Oravák, dám si zemiaky do vačko a dokopem ju do huby. Zemiaky do vačko. A poškrtím troška synáčika. Keby si ju zbil vlastným synom. Čiže ťa nezbeneš tam, lebo keď tam poviem ja, tak už bude zle. Akože, že dobrý, že sme v šatni, že hej. Či nedojdu? Hej. Toto budem hrávať takéto. Počkaj, kryt. Ale on už to natočil do vlogu, ne? No, budem hrať v decembri vo Viedni, pekno asi. Fakt? Bez pičoviny. Že potrebujem nové presimčeka. Fakt? To budeš oné burcovačky hrať? No, ale môj sen bol napríklad robiť, že mixtape z najhorších takýchto vecí, čo sú. Super, že máš takéto sny. Koncert, dobrý? Ja som Juno, čau. Ja viem, kto si ty. Boha, prečo si taký vysoký? Ty si malý. Díky pekne. Ide, ujde ťa posielať. Daj. Počúva, aj takový budú mne som. Zavolajte ešte kolegov. Prídu doraz. Kde chcete ísť pozerať toho na Výmolu a Kamkoľvek. Kamkoľvek, kam. Kamkoľvek, kam. Kamkoľvek, kam. Kamkoľvek, kam.
Čak to je čo ti ale jasné, životný zápas. Kúpim si nejaké... Rič Laci. Kúpim si nejaké potázky. Do štric. Pivo nazýva, hej. Pivo pečivo. No. Bude si kúpiť fajnové skurvy syry. Ja si kúpim všetky. Ty si všetky. Pravda, že? A ja si kúpim. Haha, vidíš to? Si ma namotal na pičovinu. Toto jak si spojaznil, lebo mne to nejde. Aha. Treba točiť ale pomaličky, nie? Toto sú narodeniny. Ešte si není v tom odborník. To je malá nočná hudba. A pre Elišku na strede, hej, máte aj kleine. Malá tučná ľubňa. Malá tučná ľubňa. Ty si úplne dobrý pastier. Tuto máš zrkadlo. Koľko da Ander? Kde sa chodil jak Ander z Košic na koncerty? Koľko starý Rudo. Starý Rudo. Ne, to je práve taký parížský vín. A prečo tak si... Čo si kokot strašný. Kokot prvýkrát vonku. Áno, iné sme nejaký zlutázy. A ešte nejaké hudobné nástroje tu nemáte? Píšťalka. Fujaru? Ooooo, budeme lezť na nervy sami sebe. Fujaru nechcem, ale píšťalka ale zlý nápad ináč. Flautu nemáte? To je škoda veľká. Ty nechceš fujaru taký odpadne? Kto toto vymyslel, povedz mi. Prosím. Ale však tu je bonusa. Dobre? Ježiši, dobre. Počkajte, tak to sú... To si kúpte, bude brutálny zvuk. Áno, bože. Jasné, niečo nablokujte dvakrát, ty si to nevšimneme. O, ale však máme cigaretle, to je veľké. Prestan ty cigaretle, fú. Máme cigaretle. Aj. Nemáte vôbec. Aha. Toto. Je prvýkrát vonku, že? Toto ti dám, keď urobím nejaký sviatok. Skvelý starky. Ma jebla, nečudoval byť sa. To je silné. Stigrom, ty kokoľvek. Vodu ešte tu máš, Mišo. V mede sú super. Ďakujem veľmi pekne za tieto zbytočnosti. Ďakujem pekne. Toto je náš slovenský výrobok. Ten zvuk je strašná potom. To ťa vždy poteší. Čo ti jebe, aké sviniska. Vy piče! Čo nemáte peniaze, alebo čo? Hej, koľko? Koľko ich je, čo ti jebe? Mohol by vyhrať ten Attila do piče ináč. To bolo super. Dnes je vlastne deň, keď je ten zápas. Vlastne teraz sa to začalo. 8 hodín. A nejaké drobné, no. Ty kokot, či to menštruačné Davidovky, ty kokot. Si musím dávať šluky, jak potapač, ty kokot. Nerobte nám problémy. Jak voníš od cigaret. Nerobte nám problémy, mladá pani. Slažím sa tam uprejmy. Sme ozbrojení. Dobre, keď to príklad. Čo? Dobre, ti aj to zadalo? Myslím si to do ruk saku. Pozne, ďakujem veľmi pekne. Bože, tak ešte zadarmo. Čo to je? Čo je? To je draže. Draže? Ja ten oktagon ináč nepoznám, že? Oktagon nebol, ne? Protivník Spidermana? Nevyčkává od první vteřiny neuvěřitelné tempo a tvrdost každého úderu.
Dostal 3 bomby. Koko, keby ho vypol. Ježiši! Ježiši! Na, koko, nabúchal sa. Pravil sa, koko, úplne, ježiš. Nesekaj. Mimochodem jedem veľmi rád. Nevypole! To je král! Čo ti jebe? To je piči! Yes! Čo ti jebe? Vypole! Ale v piči! A pišno! Smrdíš o kanabis, není to pek vo vlačku, nechod za nami. Nechod za nami, keď si parazit. Nechod za nami, keď robíš celý zbanali. Nechod za nami, smrdíš o kanabis. A není to pek vo vlačku, nechod za nami. Nechod za nami, s pičovinami. Nezaujímajú ma tie veci, nejsom zvedavý. Naozaj chalani, chceme sa zabaviť. Zmizíte už do pičene, ďakujeme za rady. Je to na piču, keď si na piku. O 4 ráno ma chceš doučovať matiku. Prepačte na piču a že slabý kus. Je lepší, lebo tú vec som dal celú zabitú. Prečo si myslíš, že to potrebujem počuť? Ja nerepujem tak, jak to zariadi osud. Sme najlepší, ja breka dabra album roku. A to piče. Keď si spomenul už to jedlo, tak ty si sa teraz zmienil pred pár dňami, že si zmenil svoje stravovacie návyky a stal sa z teba vegetarián alebo vegán, alebo... Nemám to zadefinované, proste nejem mŕtvoly. Prečo také rozhodnutie? Lebo celkovo u vás v rodine teda? Ona začala oveľa skôr, ale u nej to vyplývalo podľa mňa z tej zdravotnej stránky najprv, že chcela skúsiť akože kadiel, cesta vedie. A u mňa to bolo, ja pred pár rokmi by som bol najšťastný, čo pred pár rokmi, koľko, pred troma mesiacmi, by som bol najšťastnejší, keby si do pečeného buvola najebal prasa a do jeho sliepky a to by som si mohol dať na obed. Tak vtedy by som bol úplne akože rád. A jaké to dobrý! Týka, poďme k tvojej aktivite novej. Ty si otvorila prednedávnom školu. Kedy prišiel ten moment alebo tá myšlienka, že si sa rozhodla, že tak ja idem otvoriť školu. Čo ťa k tomu viedlo? To je presne to, čo teraz hovoril, tie myšlienkové pohody, ktoré sa menia, keď ty si zastabilizovaný dlhodobo v jednej nejakej myšlienkovej forme, názorovej forme, tak sa budeš ťažko posúvať. To znamená, že ja som začala skúmať život taký, aký je, z rôznych perspektív, z hľadiska chémie, fyziky, biochémie, morfogenetické polia, neuro, filozofiu neurovedu, školy, kde tvoj mozog je neustále vystavený, ktorý majú pocit, že všetci musia vidieť všetko rovnako. Ako to robíte, že máte tak pekný vzťah? No, dajte ten recept. Či sa tam zbijem, páne, za páčku. Cez ten autotune zniem všetko dobre. Cez ten autotune všetko